Takže všetkých vás zase pozdravujem. Je to proste super. Nebudem veľa o tom rozprávať, len vám ukážem, takže není toho veľa, ale keď to je, tak to stojí za to, takže poďme na to. Dúfam, že točím sa naopak, tak ideme na to, pozerajte. Ako trošku vám zoberiem aj košík, takže v košíku sme na tom tak trošku a ideme, poďte sa pozrieť so mnou. Poďte sa so mnou pozrieť. Hop, hop. Toto určite bude stať za to a mám taký pocit, že není to všetko. Takže pozrieme sa tu, áno. Takže tu je jeden. Ale nie toho som videl, ale videl som toho. Nech sa vám páči. A teraz ho pomaličky vyberiem. A presne pre toto to stojí za to. Nádhera. Čiže jeden. Tu je malinký. Není ich veľa, tak no, malý jak malý. No, skrytý, neskrytý idem. Zakrieme. A ešte sa tu trošku popozeráme. Takže vám ešte raz zoberiem ich a prajem vám pekný zvyšok dňa. Je to paráda.